Dobrý deň, milí poslucháči a poslucháčky, vitajte v prvom dieli našeho nového podcastu. Dnešným hosťom bude nikto iný ako Oliver Andráši. Toho ani predstavovať nemusím, toho každý pozná. Nech sa páči, pán Oliver Andráši, tu máte slovo. Dobrý deň, moje meno je Oliver Andráš. Pán Andráši, dovolal sa nám prvý poslucháč. Možno má na vás nejakú uštípačnú otázku. Nech sa páči. Nech sa páči, pane, ste veľteri. Môžete nám niečo oznámiť. Nech sa páči. Haló, je tu Oliver Andráši? Kde ste, Oliver Andráši? To ste vy. Haló? Haló, kto tam? Kto tam pri telefóne? Preboha. Pre Kristove rany. Pardon, pán Oliver. Volá ďalší host. Nech sa páči. Haló, volám ohľadne spoju do Košíc. Potrebuje sa prepraviť vlakovou stanicou do Košíc. Prosím vás, povedzte mi, posečovný poriadok, ujo, no tak, ujo. Pán Oliver, ja sa vám ospravedlňujem, títo ľudia, to sú jak zvieratá. Čiže, volá ďalší poslucháč, nech sa páči, ste v živom vysielaní. Pán Oliver, mám pre vás hádanku. Počúvajte, veľké uši, dlhý nos, nie som žiadny horenos. Ťažko ma to spatrite, bývam totiž v Afrike. Kto som? A dosť! Takýto hlupak! Pán Oliver, prepáčte mi, pán Oliver, už sa to nebude opakovať. Pán Oliver, ďalší poslucháč. Posledný poslucháč dnešného dňa. Nech sa páči, ste v živom vysielaní. Podľa našeho prieskumu je viac ako možno, že Ferdo Mravec zapríčiní rozklad našej spoločnosti, tak ako ho dnes poznáme. A ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme agitovali, aby sme písali, aby sme posielali listy, aby sa Ferdo Mravec nedostal k moci. Lebo ja sa zblázním! A dosť! Podcast Všivák. Konečníku je koniec! Konečníku je koniec! Ten Ujo je blázon! Dobrý deň, pán Všivák. Volám vám ohľadne vitamínu B. Podcast Všivák. Vitamín B sa nachádza v odpadkovom koši.